New York Times po zverejnení výsledkov druhého kola prezidentských volieb napísal, že slovenské prezidentské voľby vyhral proruský kandidát a že jeho víťazstvo posilňuje väzby strednej Európy na Moskvu. Je to lož. Pellegrini nie je žiadny proruský kandidát. Jeho názory na vojnu a na Ukrajinu a na konflikt Ukrajiny a Ruska sú veľmi mierne. Skôr ich menil, prispôsoboval, nemá žiadne tvrdé postoje. Určite sú miernejšie ako napríklad názory Donalda Trumpa či Roberta Fica. Slovensko navyše masívne kupuje americké zbrane, s čím začala pôvodná Pellegriniho vláda. A terajšia vláda sa k tomu hlási a pokračuje v tom. Slovensko navyše zásobuje Ukrajinu zhruba 20% munície, ktorá sa vyrába na našom území. Pellegrini teda žiadny proruský kandidát nie je a zároveň sa tu žiadnym spôsobom neposilňuje väzby na Moskvu. Naopak, Pellegrini, ale aj Fico, Orbán, Trump a ďalší reprezentujú niečo, čo silne aj v samotnej ukrajinskej spoločnosti.